za Slovensku získal to najcennejšie. Žltý dres, ktorý si odnesol domov po celkovom hodnotení. Dnes víťazná etapa Piešťany Dubnica nad Váhom. Ďalej Champagne Chavarin šprka s šampanským od dvojnásobného majstra sveta Juliana Alaphilippa. Ďakujeme aj pre zadného dresu a víťaz dnešnej etapy. Kyžička pre paninky. A bude svadba. Congratulations, Julian.